Ahojte! A dnes tu máme questy z Mrs. Holdsworth. Vieme, hráči si teda tichšie. Tichšie. Tak, teraz je to už lepšie. Friendly seriále, ktorý mám. Je mi to fakt ľúto, ale prepáč. No, počkajte, ja som si to len zobrala a nie som si neprečítala čo. Takže Green for a Queen. Super. A máme nejaký Return to the Tailor in Silverglade, which the green die. Áno, a dobre, viem nejak do Silverglade k Taylorovi. To je taký oný. A tak ja to potom strihnem, ale najprv som... Ako mi to seká. Počkajte, ja si radšej nastavím menšiu grafiku, lebo hej. Grafika. Tak, už by to malo byť lepšie. Tak, a teraz máme ísť vlastne k tomu Taylorovi do Silverglade a viem, že tak z hurta od 12. levelu začínam natáčať questy, nechcem, dobre, viem, že od 12. levelu začínam ako robiť questy, je mi to fakt ľúto, ale proste to tak ja sa vám ozvem, keď tam budem, tak zatiaľ pá! No tak, už som pri Taylorovi a ideme si... Teraz nám poďakoval za zelenú farbu. No nevadí. Tie dlhé... Ja nerada čítam, ako fakt nestačí tento malý popisok. Máme si pohovoriť Baron vo Vinery. K tej baronke do Vinery. A máme jej odniesť fialovú farbu. No tak, ja neviem, do Vinery je to odtiaľto. No tak ja to strihnem a vidíme sa tam. Ahoj! Takže dorazila som k baronke a... Áno, že hladí. Zase to dlhé. Grapes. Hrozienko má takú farbu. Ty máš aj takú farbu. Hrozná. No dobre. Harvest. Objekt. Harvest. To by malo byť tu. Nevadí, ja si vždycky čítam toto. Grapes. Áno, grapes sú hrozienka. Chápem. Takže ideme zbierať hrozná. Takže to by sme mali hotovo. A ma teraz na chvíľku... No, hneď sa vrátim. No, som späť po krátkom strihu a je tu dokonca so mnou aj moja kamarátka. Pozdrav do videánčí. No tak, keby neviete, taký popisok. Jej kanál nechám v popisku, áno, v popisku. No a môžeme sa vrhnúť na questy. Ja to tak nerada čítam. Right to... No, zase k Taylorovi do Silverglade. Máme... Ne. To teraz... No. To teraz normálne akoby... Tak ideme k Taylorovi a keď tam dojdem, tak sa vám ozve. No tak som už pri Taylorovi. Vypadá ako škrečok. Áno, som späť. Toto zase je dlhé. Proste len som späť. A zajtra bude nám dať ďalšie questy. Super. No tak, áno. Do Firgrove. K Balícii. Tento quest neviem. Uisoldy.
No, tak ja sa vám ozvem, keď prídem do Firgrow. Tak zatiaľ, pá! No tak teda už som u Felicii, po krátkom strihu. Make the chicken cook more coffee. Toto mi tak nejde. Toto mi tak nejde vôbec. No tak ja sa vám ozvem, až keď to nájdem, no. No tak som si to asi splietla a bol to taký... Akoby bolo to tu, ja som už ten quest dávno urobila. Čiže, dobre, seno. Ešte niečo chceš? On to není hotové? But in chicken coop. Asi to mám ísť zaniesť sliepkam k Andymu, takže ja si zase poblúdim k Andymu a potom sa vám ozvem. No tak som späť pri Andym. Aha, toto tam. Sliepočky tu máte, akorát vám dávam papať a nepozerajte na moje Starcoins. Prosím vás, ne, zavri sa! Dobre. A teraz myslím, že to si máme ísť vyťahnuť prašky k Andymu. Áno, Andy. A teraz. Pozerajte na tú jeho tvár. No není to cool. Proste. Áno, a ďalší quest. Ale to je dobré, pretože vlastne teraz mám len od neho ten quest. Tuto je ten s poníkom, čo šponíka nemám, a u Isoldy je ten quest, ktorý neviem. Čiže fakt všetko je super. Get chickens. Dobre, asi pôjdeme niečo robiť so sliepkami. Myslím. Idem sa tam pozrieť. Všetky sliepočky sú... Áno, so sliepkami. No mám pravdu, sú tam chickens napísané, musia to byť sliepky. No dobre. Ale však ja ju tu... Nehovorte mi, že ja tie sliepky mám ísť chytať. No dobre, zase vám to zrýchlim a potom... No, však vám to zrýchlim a potom, keď to dorobím, tak sme zase tu. Tak, po chvíľky hľadania som nejaké sliepočky našla, možno, že to bude stačiť, dobre. No, tak nájdeme ich a neviem, že či bude zrýchľovanie, ale však uvidíme. No, možno, že im to tam dám zrýchliť diváčikom. No, možno, že to zrýchlim. Ešte 3 sliepky, kde ich mám sakra nájsť? Ja som to nenatáčala, že by? Natáčam, dobre. No sa mi teraz ukáže tu, raz tam a teraz neviem nájsť tie krpaté slepičky. Slepice, kde ste? Ukážte, odhalte svoju tvár. Dobre, tak ja vám to tu zase strihnem a vidíme sa, keď nejaké nájdem. No tak neviem ľudia, ja som žiadne, alebo diváci, neviem, môžete si do komentárov napísať, ako chcete, aby som vás volala. Tak možno, že, neviem, no vlastne, to na vás. No tak zatiaľ tam ideme tie sliepky hodiť. Áno, hodiť. A proste sa tam zrazu objavila. Tak ja teda jednu šupnem sem. Dúfam, že to bude stačiť. Nedávaj mi viac. Takže pravdepodobne budem musieť nájsť ešte tie zbývajúce 3. Čož je fakt coolové. Ja to teraz asi nestrihnem, pretože sa No však ja to strihnem. No tak vidíme sa, keď nejaké tie slepičky. Ako? Ja tu asi vyše pol hodiny hľadám slepicu a ja potom zistím, že ja ju mám v inventári. No, ja tu vyše pol hodiny hľadala som tú jednu slepicu, ktorá stála práve v tomto inventári. Práve na tom mieste, pod týmto deed of your horse. Ona tam nepočetne dlhú dobu stála. A takto ma naťahovala. Ja som myslela, že toto proste už to nedám, že už to ukončím. Proste, ne, to nedám. A ja som zistila, že ju mám v inventári. To boli vlastne tie 3 slepky, ktoré som tam chytila. No, tak to by bol asi koniec dnešných questíkov z levelu 12. A ja sa s vami teda lúčim a vidíme sa u ďalších questov. Pa!